Bytová situácia v našej obci, tak ako všade inde, nie je ideálna. Napriek tomu, že individuálna výstavba v obci je na vzostupe a každoročne je dostávaných niekoľko novostavieb a niekoľko starších nehnuteľností je zrekonštruovaných, obec má v poradovníku množstvo čakateľov, ktorí majú záujem prenajať si byt. Po niekoľkých rokoch by tak opäť mohla v našej obci pribudnúť novostavba nájomného bytového domu. Na základe rozhodnutia obecného zastupiteľstva sa obec Močnok rozhodla v týchto dňoch požiadať o úver a dotáciu na výstavbu bytového nájomného domu na ulici Jemer Štefánika. V tomto bytovom nájomnom dome by malo vzniknúť 8 jednoizbových a 8 dvojizbových bytov. V tejto chvíli sme v štádiu výberu verejného obstarávania zhotoviteľa a následne by sme chceli do konca mesiaca maja podať žiadosť na Ministerstvo dopravy a Štátny fond rozvoja bývania. Žiadame Ministerstvo dopravy a Štátny fond rozvoja bývania o úver a 40% dotáciu na obstaranie týchto bytov a taktiež budeme žiadať dotáciu aj na vybudovanie technickej infraštruktúry, to znamená prístupové cesty, parkovisk, prípojok všetkých sietí, vody, kanalizácie, elektriny, pouličného osvetlenia. V prípade, že naša žiadosť bude úspešná, tak máme predstavu, že by sme niekedy v jesenných mesiacoch začali s samotnou výstavbou tohto nájomného domu. Celkovo by výstavba bytového domu mala stať približne 1 36 000 eur, z čoho by obec musela prispieť sumou približne 120 000 eur z vlastných zdrojov. Postavenie nového bytového domu by vyriešilo situáciu s bývaním 16 rodinám alebo jednotlivcom.